Doteraz som veru nevedel, ako jednoducho sa dajú otvárať trezory, prípadne ráta tretie odmocniny ľubovoľného čísla bez papiera či kalkulačky len tak z hlavy. Nie, že by som to teraz vedel, ale aspoň tuším, akým spôsobom sa to robí. Aj také veci sa totiž môžete dočítať v tejto skvelej knižke, ktorá sa mi dostala do rúk. Slávny americký fyzik Richard Feynman spísal svoj život v podobe veselých či úsmevných príhod a dal tomu názov Vy asi žartujete. Keď sa povie teoretický fyzik, tak väčšina ľudí si predstaví nejakého suchopárneho vedátora, prípadne Sheldona z teórie veľkého tresku. Richard Feynman bol teoretický fyzik, veľký teoretický fyzik, koniec koncov dostal aj Nobelovú cenu, myslím, v oblasti kvantovej elektrodynamiky, čo je pre nás bežných smrteľníkov absolútna španielská dedina, ale rozhodne to nebol suchopárny vedátor. Keď si prečítate tú knihu, tak zistíte, že neustále vymýšľal, akým spôsobom by dobehol, či napálil, či urobil si dobrý deň zo svojich kolegov, zo svojich priateľov, nadriadených či podriadených. Je to knižka, ktorá vám prinesie trošičku pohľad do vedátorskej duše, pretože Richard Feynman bol vedec naozaj telom i dušou, ale zaoberal sa aj úplne obyčajnými vecami. Predstavte si, že na jednej strane napríklad pracoval na vývoji americkej atomovej bomby v rámci projektu Manhattan, na druhej strane v Brazílii hral v sambovej kapele na nejaký čudný brazilský nástroj, do ktorého sa len tak cinkalo a vraj v tom bol dobrý. A celá kniha je inak preplnená takýmito príhodami. Na jednej strane si nájdete popis toho, ako chodil do baru baliť dievčatá, prípadne sa na záchode pobil s nejakým opilcom. A hneď o dve strany neskôr zasa môžete čítať, akým spôsobom dokázal vyrátať číselné, šialené číselné rady a uhurovať tým svojich kolegov, ktorí mali o ňom pocit, že je priam čarodejník, pretože dokázal neuveriteľné veci. Je to nielen príjemné čítanie, ale aj inšpiratívne čítanie, pretože zo všetkých tých písmenok, ktoré v tej knihe sú, priam kvapká túžba po poznaní. Richard Feynman bol veselá kopa a zároveň človek, ktorý bol neuveriteľne zvedavý, neustále hľadal nové a nové veci, ktoré sa ani nemuseli týkať jeho odboru. Jednoducho stačilo, aby ho to zaujalo a pustil sa do toho len preto, aby to spoznal, aby sa dozvedel niečo nové. A takýmto spôsobom očividne strávil celý život a ten život podľa toho, čo píše v tej knihe, stál za to. A tá kniha zase na druhej strane určite stojí za prečítanie. Strávite pri nej veľmi príjemné chvíle.